Takže čaute ľudia, ja som Marklec a dneska som tu znova spoločne so Zenixom. Čaute ľudia. No a dneska sa budeme snažiť dominovať v Duo Lantern Fest Cupe v reloadoch. Je to cup o skin, takže dajte like a odber a ideme na prvú hru. Mám zbraň. Nok, Nice, pekne. Mám najlepšie airko. Dostal som. U teba idem. Má jedno, tento. Akože jeden má úplne, že jedno. Znitil si ten krešpe, takže pohoda. Akože oni sú úplne slabí, len on má proste boxy dvaja, chápeš? Idem preč? Choď. Choď preč. Padám tiež ďaleko od teba, nech proste hráme viacej na safe. Nok? Nice, pekne moc. To sú tí, čo ma zabili, oni majú všetko moje. A tu je aj iný loot. Počkaj, tí, čo ťa zabili? Však ale teba zabili úplne Hej. nevetiaci. Lendi. Aha, 23 white? kamo, nemám dobré AR-ko na toto. 20 white? 20? 20 dead. Nice, si best. To sú tí najťaci. Počkaj, to sa nahilujem, ďakujem. Jena? Kamo, nevidím nič. Joj! Ešte jeden by tu mal byť. Či oni sa asi obidvaja. Obidvaja určite. Idú ťa. Nevadí. Dobrá hra. 20 bodov, kámo. No to je dobré. Je to ten white? Teraz sa ospravedlňujem, že tu není začiatok tejto hry, ale blbol mi mikrofón a nedalo sa to počúvať. Ja som dead, Rýchlo kámo. sa reloaduj. Ale mňa Je to pušoval Ricky. proste, sorry, keď tak. Padal by som asi obidva na to isté miesto, padal by som si na tento domček. A sme v Ricky, vieš o tom. Kamo, prosím ťa, tempu. Nok? Pušuje ma. Keď si mal kempiť. 30? Nice. Tu? Nice. Nok? Nice. Ďalší. Tak to idem. Dead. Dostal 40? Pušuje ma. Tento, nice. Nok? Dajme si Fiza. Jaký? Však na skinkapoch. Jaj. Aha, pozor! Hore, tamto je ten tapek reloadnutý, ktorý dostal od nás teraz palbu. Poďme im dozad. Hned. On má jedno. Pozor! Dobre, ten preletel toho, nechaj. 27? No jasne, nie sú tam dole. Jo, kempi tu. 10 či 20? Poďo. Nemá matro. To? Nok. Nice. To sú najlepší hráči. Dostal? Sme dead. 100? Dead? 100? Jaj! Pozor, lebo zo Krek! dostaneš. Dostal kreka. Capci. To sú títo? Nemáš one? Tuk! Poď. Dead. Nemáš A ešte jeden tu kempi. Mám. Pozor, on tu niekde kempi. Máš. Dám si najprv jedno. Tak do tu nižšie bude, poď. Áno, jasné. 30. Ser ho. Capek mu lendí. 20, 20, 60. 20 dead.
proste. Jedna? Spakuj však, pohoda. Čau. Nice. No dobre, už sa mi doplnilo matro. Aj mne už konečne trochu. Do zóny? 30. Crack. White. Počkaj, pozor. Ďalší musí rotatovať. Tu ti kempí zápek. 30. Klik. Nice. Krek. Tu mať haj. Dead. Poď ich. Ja tu bojujem o haj. Tu? Nevadí. Okay. Toľko? Dobre, takže dohrali sme druhú hru, už sme mali niečo cez 80 pointov, čo je akože dosť dobre podľa mňa. No tak to by sme mali killy, matro, náboj. Mám najlepší landing a nikto sem nepadá. Aj ja. Ale ja mám, že totálne, kúkaj. Ja som už na zemi, ja už slajdujem do budovy. Nepadli 2 punkty. Ježiš, Nok? teba jak pušujú? Má jedno. Spamuj ho. Nice. Dobre, dobrý začiatok hry. Mne asi už nevystačí, to vystačí. Kde mi tu len Zamek, áno, tu hore. Poď, nedospamuj. Ja musíme Má opušovať. jedno, totálne jedno. Má totálne dead. Nice, test. A idú. No tak nie mňa. Dobre, poďme. Oni ja vpušujú idem. ďalší. Idem. Nice. Ja som ho vyžral. Nám tu nechali airdrop. 2 dokonca. A ešte aj v zóne, tak je pekné. Jeden mi nechaj. Ten Ja viac si napravo. berám tento blízko zóny. Dostávam. Au. Ide ma podľa mňa. Tak nejde. No a tu som si chcel reštartnúť natáčanie a to čo sa stalo je to, že som ho vypol a zabudol som ho zapnúť, zapal som ho až na ďalšiu hru. No takže ďalšia hra, padáme do retailu. Neviem, padám sem na čestku, dajme tomu aj. Mám sem. No dobre, ja už som tu a mne tu sem nikto nepadol. Mám pumpu. Pušuješ niekoho alebo máš tam niekoho? Nie, ale potreboval by som shieldy. Crack. A mám shieldy. Mňa Mám ti capе. ísť? No, mohol by si. Som teba. Ne? Pekná. Dobre, ešte by som vám chcel povedať niečo k ďalším hrám. Klipoval som to už iba, aby video nemalo zbytočne viacej ako 10 minút. Takže už to bude iba zo pár klipov, takže si už koniec. Máš tam niekde capku? Hej, Krek? Nuk? nice. Nice. Pri tomto klipe neviem, či som mal iba šťastie, ale dal som mu peknú hlavu. Nevadí už. Hej, no. Napek lenky nám tu. Áno, tu dostal za krásnych 67. Akože fakt nechápem, čo som klipoval, keďže tu je klip o tom, jak mi iba zvoní Discord a gulam sa. Je to zároveň aj posledný klip, takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a vidíme sa pri novom.